Pozor! Všetky osoby a udalosti v tomto videu sú ozajstné a akákoľvek podobnosť s tými zelenými kokotmi a čichujmi v politike je jagavo čisto pravdivá. Musíte mi veriť, veď toto čítam sám ja, váš Robert Fickokot. Posielam hubičku. Čo sa to deje? I am sorry, pán Kokot. Neslýchané. Papiere odvozu, občiansky, vodický, korán, úmrtný list, životopis, dobropis, kartu poistenca, zdravotnú kartu, sedmovú kartu. No, šup, šup. OK. Nech sa páči, pán Kokot, pre vás čokoľvek. No, pozrieme. Ešte taká jedna otázočka. Vy ste cigán alebo neger? Nie, to som iba ščernal od hanby, že robím dopraváka. Aha. A dnes, tento krásny deň, tu zvládnete celkom sám, alebo si ešte musíte privolať na pomoc 2500 nových zelených kokotov? Čakám na jedno auto, ale vydá za 200 bežných kokotov. Aj tu mi chýba ešte potvrdenie o análnych praktikách vašej ženy a doklad o náhlom znížení IQ na hodnotu priemerného policajta. Čo s tým chcete robiť? Pozriem sa. Musel som to asi zabudnúť včera v bordeli, ale mrzí ma to, pán Kokot. Podám vám jeden malý úplatoček. Dúfam, že to stačí. Pozor, a to nie je všetko. Ešte tu máme jednu berúcu skúšku. Áno. Uknite si. No šup, šup. Momentíček s vaším dovolením. Málo. Len kvôli aróme, veď to poznáte. Dobre. Osviežujúce. No poďme na to. Nech sa páči, pán Kokot. Prifúkol som vám to. No, pozrieme. Aj. Takže máme tu 2 promilé vodky, heroín, kokain, sarín, terpentín, alpa, banán, znova alpa. Áno. Teraz šabľa, vizír, benzín, pervitín, zase šabľa, gagarín, margarín, dokonca WC cleaner. No, máte zvláštne stravovacie návyky. Ako ja, keď idem do práce. Ale tak, toto sem nepatrí. Znamená to, že vás bude musieť predviesť a potom znásilniť, olúpiť, ohovoriť, zabiť a neskôr všetko utajiť. Ale vy to už určite dobre poznáte. Štandardný postup
nás zelených kokotov. Áno, poznám to a som si toho všetkého síce vedomý, ale nemám na to čas. A preto využívam svoju prezidentskú imunitu a na tomto mieste vás povyšujem na super kokota. A to nie je všetko, pretože vám ešte prispejem aj na tú vašu zelenú charitu týmto malým kresťanským darčekom. Čo vy na to, pán super kokot? K službám, veličenstvo. A mimochodom, moje súkromné číslo. Orál 10, anál 15, trojko neviem narátať. Sendvič jem a zvyšný cenník si nájdete u nás na našej stanice zelených obrkom kokotov. Nech sa páči, pokračujte v ceste. Ďakujem. A fuck you, Reger.